Správy televízie Severka. Takéto zápchy sú v Čadci už na dennom poriadku. Jedným z viacerých dôvodov je aj uzavretý most na Horelici. 50-ročný objekt sa začal doslova rozpadávať a tak ho museli demontovať. Tento piatok ho však spustia do predčasného užívania. Motoristi sa však príliš neradujú. Aj keď most na Horelici otvoria, situáciu to zlepší len čiastočne. Potrebné je totiž dokončiť všetky ostatné úseky D3. Most na Horelici už vyšiel v Slovensku správu ciest na 5,5 milióna eur. Stať bude pravdepodobne ešte o 2 milióny viac. Termín jeho úplného dokončenia je naplánovaný na október. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.